Ahojte, vítajte pri tomto krátkom videu a rada by som vás inšpirovala veľmi krásnym a zaujímavým, jednoduchým, rýchlým návodikom. Mám pred sebou časopis Ona vie pre šikovné ruky a útulný domov. Je to číslo 1 z tohto roku. Moje meno je Eva a poďme na to. V tomto časopise je naozaj veľa rôznych návodov z rôznych techník, takže či je to vyšívanie, či je to pletenie, či je to háčkovanie, takže si prídete na svoje viacerí. Ja som sa inšpirovala práve háčkovaním, pretože háčkovanie mám veľmi rada. A je to takýto návodík na prívesok. Je to celkom dobre rozpísané, čo sa týka pre tých začiatočníkov a takých menej zdatných. Pri tých klasických bežných háčkovaných návodoch sa mnohí sťažujú, že radšej by to mali rozpísané ako tie skratky, tak tu je to pomerne dosť rozpísané, takže určite sa im bude lepšie podľa toho háčkovať. Doporučujú nám tu háčik číslo 2, molitanovú výplň a samozrejme farbu podľa tulipána. V tomto prípade je to ružová a zelená. Urobila som to trošku netradične a použila som na prvý tulipánik priadzu vyšívaciu. Dala som ju dvojmo, pretože z jedného vlákna sa mi to dosť ťažko háčkovalo. Samozrejme háčikom číslo 1 som háčkovala toto, nie dvojkou. A vznikol mi takýto krásny maličký tulipánik, na ktorý som použila takúto karabínku malú, pretože je to naozaj taká menšia verzia. Urobila som z reťazky háčkovanú slučku a práve vďaka tomu lesku tej priadze vyšívacej je to naozaj veľmi krásne, veľmi také jemnúčké a naozaj veľmi, veľmi pekné. Takže dobrá možnosť, ako využiť, ak máte veľa vyšívacej priadze. Ďalej, keďže tento návodík je naozaj veľmi dobrý na takúto zbytkovú priadzu, na také tie zbytky, ktoré sa nám nahromadia, tak som vyskúšala takúto moherovú priadzu. Tento tulipánik je trošku taký robustnejší, väčší, takže aj som dala tú karabínku takú väčšiu. No a poslednú priadzu znova neviem, čo je to za priadza, lebo to je taká tá zbytková, taká darovaná, staršia priadza. Tak vznikol takýto tulipánik, kde som napríklad použila na to očko z reťazky som vytvorila očko, vrátila som sa pevnými očkami naspäť k tulipániku. Som použila túto karabínku, ktorá sa väčšinou využíva pri výrobe kabeliek. A už to môže byť kľudne väčšia, menšia, oval. Už ako sa rozhodnete vy. Jeden návod som už z tohto časopisu robila, nebola som veľmi spokojná a napriek tomu, že tento návod je pomerne dobre napísaný, nezodpovedá až tak veľmi tej fotografii. Možno ste si všimli, že moje stopky sú také dosť maličké. Tu som napočítala nie 5 radov, ale skoro až 8 radov. A v popise je 5 radov. V 6. radom už pokračujeme do kvetu. No a samotný kvet sa mi zdal tiež nejaký taký oveľa väčší, ako vychádzal mne. Tak tu som už v tejto verzii som pridala ďalšie rady, aby to bolo také trošičku pretiahnutejšie. Aj tú stopku som robila, aj tie lístočky sa nie veľmi tak tvarovali pekne, ako sa tvarovali tu. Takže si myslím, že tam tiež pravdepodobne je nejaké pridávanie, uberanie, asi predsa len, aby ten lístok vznikol takýto, tak nestačí iba opakovať rady bez pridávania a následného uberania. No ale v konečnom dôsledku ten výsledok je veľmi pekný, veľmi šikovný. Takže tí, ktorí háčkujete málo a nie ste veľmi zdatní v tých klasických návodoch, tak takýto rozpísaný návod sa vám určite bude páčiť. Je to tak pekne
veta za vetou, ako máte postupovať, tak sa vám to určite bude páčiť. A výplň som trošku obmenila, v tomto maličkom je klasická, výplň duté vlákno, ale do týchto dvoch tulipánov som použila presne tú istú priadzu, z ktorej som ten tulipánik háčkovala. Čiže ak náhodou robíte takú nie veľmi tuhú pleteninu, že vám tam vznikajú medzierky medzi tými stĺpcami, tak ak to vyplníte to istou priadzou, tak sa vám nestane, že vám bude vidno tie medzery alebo že vám bude tam presvítať cez tie dierky tá biela molitalová výplň, ale krásne vám to zamaskuje, lebo to bude presne tá istá priadza, s ktorou ste háčkovali. Takže aj to zamaskujete a aj využijete starú priadzu. Jednoducho si namotáte na prsty, odstrihnete a vkladáte do toho tulipána toľko, koľko chcete a nakoniec to uzatvoríte týmto ozdobným vzorom z dlhých stĺpikov a využijete tak vlastne priadzu, v ktorej určite máme všetci dostatok, rôznu zbytkovú priadzu alebo takéto odstrihnuté kúsky priadze, ktoré si možno mnohí nechávate, tak aj to sa dá pekne využiť na naplnenie, len už musíte dať pozor, aby ste tú pleteninu mali naozaj takú kompaktnejšiu, aby tam neboli medzery a nepresvítala vám takáto farebná napríklad priadza, ktorú tam dáte dovnútra. Za mňa je to veľmi šikovné, veľmi pekné a pomerne rýchlo sa to robí. Takže ako darček a spestrenie svojho oblečenia alebo vlastne kabelky, rúbsaku, je to naozaj veľmi šikovné. A keďže sa nám tak trošičku pomaly, ale iste blíži jar, tak je to celkom pekný jarný námet. Takže tí, ktorí sa už rozbehli a háčkujú zajačikov, háčkujú sliepočky, háčkujú vajíčka, tak aj takýto kvietok je už taká trošičku ako keby pripomienka toho, že sa nám pomaly, ale iste blíži jar. Takže môžete si spestriť toto chladné počasie aj výrobou takéhoto krásneho tulipánu. Tak nech sa páči, kto má záujem, môžete vyskúšať. Ahoj!